Mám všetky papiere. A také veci sú tu. Viacerý. Tu je strašne veľa vecí, ale to by sme sa zdržovali. Tak to, ešte som tu mal ja jednu vec, čo tak to bolo. Čo to na apartmánový dom mal byť pri Kempinsku? Tuto mám nakreslený v tomto, ja som si urobil taký rozdiel. Pri Kempinskom apartmánový domček je to 23 na tom výkrese. A nikto nikto nespomína, tak to ide. To je na tom meste, ja som si to išiel, kde niekedy stále končí. Áno. No, že čo tam je teda apartmánový dom? Pani Komorovič, čo ti odpovie? O tom je ticho a teraz ja som tak... No. 23 to je. Pretože apartmánový dom nie je predmetom zmien a doplnkov číslo 2, tie boli schválené v roku 2016. V zmenách a doplnkov číslo 2, ktoré boli prezentované, aha, tento apartmánový dom nie je zakreslený. Ja tu mám 23 nakreslený apartmánový v tomto domu. Takže nestáva sa a verme, že sa nebude ani stávať. No ale je tu a ticho je. Ale to je z 2016. No. Čiže nejaký vlastník, ktorý to mal, predložil a orgány mu to poschvalovali. A ešte ma strašne brzdí, že my štrgami sme takí prostí, že dávame do najmu urbanské pozemky. Toto ja nepokúpim na 70 rokov, alebo na koľko dajú niekomu do najmu pozemok, alebo na tú zarába. A ja vám teraz poviem takú zaujímavú vec. Ja teraz podľa toho som majiteľ tiež, by som mal byť urbanník, ak to niekto niekde nedá. A ja idem sa prejsť do FISu a pred FISom stojí Kunaj, tu má napísané, a pešo už chodí, bo ja od roku 2007 moje auto nebolo ďalej tam. Idem pešo a ten cigán ma zastaví, tady auto nemôžete ísť pešo, bo tam za 100 korun vyberajú toto. Kto vám to povedal? Takže Straka a ty. Tak vyšam, kedy odtedy volám Straku, že vajs starosta, alebo nehnevaj sa, volám vám Sikorka. Rozumiete, to je nemožné. Idem ja. No, ale to musí byť. Tak, ty si starší, môj dlhoročný sused bývalý, takže to môže dovoliť, ale nerozumiem, je tu Juraj Straka, Juraj, skús zareagovať na to, čo hovorí. Povedz nám to ešte raz pomaly. Tam, kde za 100 korun vyberáte tie... To je nie my, to prvá Tatranská by písať. No a tam máte postaveného vašho, bol postavený a povedal, že tam nikto pešo nemôže ísť. Pešo, že naokolo bude. A ja napustil, ja som upozoril, to by svetel, ale hovorím, čo mne už tak. Ja neprichádza do úvahy, tam to normálne stáli, tak nebudem si myslieť. Ešte raz, Julko, počúvaj, veď zás poviem verejne tak, ako je. Za rampou je pozemok prvej Tatranskej. Vyberajú poplatky. Tak? Áno. Za rampou je pozemok prvej Tatranskej, vyberajú poplatky a potom ide sa hore tým koncom do Lavata, kde vyberá zás niekto 100 korun, čo mu dá asi... Ja aj to, myslím, na bežecké trate. Na bežecké. No tak povedz to tak, takže bežecké trate teraz. Áno, tam hore sme nemohli pešo. Už sme doma. Takže pešo nemohli chodiť. Nie, v pohode. Čiže pešo môžeš chodiť koľko chceš. No to by ste boli prekvapení, ak ujdem na tabuli a nefunkcioní. Tak, to si musia usmerniť ľudí. No, ale viete... Len nechaj ma dovoliť a zbijú. Aby som to, čo chceš, aby som povedal ľuďom, aby to bolo tak, ako to je. Čo sa týka bežeckých tratí, tak tí, čo chodia bežkovať, kluby a tí lyžiari, chcú si niekde blízko postaviť auto. Tak oni majú za 100 eur parkovací lístok pri bežeckom areáli. A ty sa tam môžu dostať. Tak toto je to, čo ti mohol on povedať. Áno, ja to hovorím teraz tak, že ty tam majú a ja dôchodca 80 ročníka chcem mi zrižovať, idem pešo. Toto je to, čo sa predávalo v pozemke a dávalo do najmu všetké veci. Čo si ja urobím, povedz mi ty. Tak treba urobiť aj poriadku. A kto s tým má niečo robiť? Ale to je nie náš pozemok. A je v nájme, alebo sme ho predali? Ale ja som nepredal nič, ani nikomu som neprenajal. Sme tu, vy ste z hotela, dobre si myslím? Nie. No pozrite sa, ako tu máme parkovanie zabezpečené pre všetkých ľudí.
Hej? A prečo je to tak? Lebo to patrí vlastnícky niekomu. A ja som s pánom Fabianom ich zrazil, keď bol predsa spoločenstva rokoval o problémoch, ktoré tu boli. Viete? Takže ono to je tak, že keď má niekto vlastníctvo... Pán Taroza, prepraši, ja sa chcem spýtať, jak sa dostali tí majiteľia tým pozemkom? To ja neviem. Ale ja to neviem, toto je história dávna. To je história, hej? Nikol! To ja viem na spamäť, dokedy... Ale to vám hovorí pán Fabian všetko, on to vypadá. Ja vám poviem, keď ste vedeť napríklad nejaké pozemky, jednoduché pozemky. Bol jeden pán, čo robil na Berovičelné čtve v Moskve, urobili sme ho generálneho riaditeľa Interhotelom a ten teraz začal predávať končistú pozemok, komu dáme? Firme, aké hľadali sme v tomto, to je tam konateľ, Muňkova manželka. Ideme ďalej, chcete dať na tom všetké pozemky, ja vám poviem, ja to pán zaujím. Áno, chceme. Tu sú aj naši niečo dostali a takto, to si treba pracovať na to. Dobre, takže ešte raz došli sme k tomu, že parkovanie pri bežeckých tratiach, hej, to je... To je nejde logické. Hej, aby sme si to vysvetlili, na čo si myslel a aby sme sa z toho vymotali nejakým spôsobom. Áno, mne sa to ťažko hovorí už v týchto ruchu. Nevadí, ale prišli sme na to, že ako to je. Dobre? A viac takých vecí, ja to tým vás ani nebudem zaťažovať, tých vecí to je spustí. Skrátka je to úplne. No, Edo, ty máš celú históriu, takže ja viem, že ako dokumenty tam máš. Ja mám všetko. A sa stačí prejsť po Štrbskom plese, na to netreba históriu. No. A čo je také zlé na Štrbskom plese? No, keby ste sa postavili... Sem tam, poprosím vás, keby ste sa predstavil. Moje meno je Haňu, tu ma všetci poznajú, čo sú domáci. Dobre. Ma poznajú. Nie som domáci, že som sa tu narodil, ale som sa tu nasťahoval pred 33 rokmi. A keď som chcel zobrať istý objekt do prenajmu izby, tak mi ešte pán Ondrovič, čo bol celý Tatier, povedal, že táto situácia, ktorá tu je, ako to zlá sa rozprávam, že je na Štrbskom plese, že kapacita čistiacej stanici, ktorá je tu dole na technických službách, že nestačí kapacite, že to nemôžem prevádzkovať. Od vtedy sa niečo robilo na tej čistiacej stanici a koľko hotelov pribudlo, ubytovacích zariadení, apartmánov a stále asi stíha to. To je jedna vec. A ďalšia vec, už na to iné by som chcel povedať, trošku zmeniť tému. Tu vidím, že táto celá téma asi je o parkovacích domoch a parkovic, tak to asi vnímam ja, možno prepáčte vy, keď opravte ma. Ktorý z vás pamätá 70. roky majstrovstva sveta? Tak tu sú pár ľudí, na jednej ruke to viem spočítať. A jak sa to zabezpečovala doprava a fungovalo to? A teraz tam zarastajú tie parkoviska, tie luky, Havajdels, kadečím. A tam boli takedy parkoviská, fungovala kivadlová doprava, všetko. Neboli tu problémy, že boli nervózni ľudia, že išli z úrovne 3/4 hodiny na Štrbské pleso s autom, lebo niekto niekde uraduje. Tak rozmýšľajte trošku, by sa udržali cesty, netrvalo tu monitorovanie, za ktoré ste veľké peniaze dali, na čo sa tu monitoruje. Keby tu neboli parkoviská, netreba žiadne rampy, na to si mohli ušetriť zase. A rozmýšľajte trošku ekonomicky a nie. Takto, že kto, kedy, kde, ak sa navážil, aby som ešte teraz pri moci. Ďakujem. Ešte jednu to vážnu vec, ktorá ma strašne mrzí. Viem, že nie ty, ale mesto Vysoké Tatry dali do prenajmu cestu od bývalej benzínku, kde sme mali. A pamätáte, benzínku bola tam, kde je toto, až ku končistej. To dali do prenajmu. Vy teraz tak chcete robiť parkovisko v tej ceste, čo pre nám už niekto kúpil od vás. Bo to bola verejná cesta, ako hovoríš, verejná cesta. Kto ju kúpil, keď tam nechťašie, oni si ešte tu vedia tej cesty robiť parkovisko, až veľký šov je ešte takto, keď tam prídete, môžem ja ísť, prečo byli, ale 30 eur za parkovanie ja mám zaplatiť. To ani v Bruseli, keď ste boli na tomto nebude. A týchto vecí tu je milión takto, čo ľudí tu žerú. To je strašne žerú ľudí. Viete, ja už viackrát neprídem, ja som len preto prišiel, bo ja už mám veľa rokov, aby som si tu vôbec zaujímal týmto, ja som len preto prišiel, že ma mrzelo, jak
očakávali, robia týmto vystupy, možno to mohli mať niekde inde v Kytiniach, ale ja ho poznám, ako sme spolu robili a takto, on prvý Tatranský je na hoci. A ma to tak zamrzelo, hovorí, tak jak môže niekto takto si dovoliť povedať, že on v tom sa vôbec nevyzná, bo to je potom tu, to sa v tom vyzná. Nech sa páči, kto ďalšie sa chce vyjadriť. Takže toto je predovšetkým pre ľudí zo Štrbského plesa. Ale ste by sa vyjadrovali aj pán Stráka, tiež obyvateľ Štrbského plesa. Reagoval na to, čo bol povedané. Ja chcem reagovať. Nejako máš na mikrofón. Na vodojem, ktorý je v územnom pláne navrhnutý. Dal som si tú námahu a nešiel som za riaditeľom vodárny, ale za tými, ktorí nám tam vodojeme robia. Pochopil som, že je potreba ten vodojem urobiť, či už v tej podobe, ako je navrhnutý, alebo nejaké iné iné technické riešenie, ale treba to urobiť. Ja len toľko ďakujem. Ďakujem pekne, pánovi Mekovi, sa páči, kto sa chce ďalší vyjadriť. Ja len za podnikateľský subjekt, takisto vlastne, však je vlastne hovoriť. Máme tu nejaký objekt tiež na Štrbskom plese a presne ten vodojem, ja sa tiež som bol z toho nešťastný, že o takýchto záležitostiach, ako je vodovod, ako je verejné WC, budeme viesť nejakú diskusiu. To hádam nie, stačí sa naozaj pozrieť dookola. Vidíme, že ten vodovod, jak Svokor dával, bol postavený naozaj v 60. rokoch, takže ten vodovod naozaj je otázka času, kedy nám prdne a nebudeme zase to opravovať v strede sezóny, ako všetko v strede sezóny začíname kopať, začíname opravovať, takže buďme trošku vizionárni a pozerajme sa trošku viac dopredu, lebo naozaj mám taký pocit, že my tu riešime veci, ktoré naozaj boli niekedy historicky OK v poriadku 70. rokov, lenže dookola ostatné strediska nás prepáčte, ale nás všetci predbiehajú. Všetci nás predbiehajú a my tu riešime to, či postavíme okolo jazera WC, kde prejde denne Peťo Tomko, nie je tu, zrátal to, tu sú tisíce ľudí, ktorí tu prejdú. Ja sa hanbím niekedy naozaj povedať, že sme na Štrbskom plese, že podnikáme, lebo nám tu všetci ťukajú na čelo. A vodovod som veľmi rád, že to naozaj pochopili aj ostatní ľudia, že naozaj bez tej vody, bez toaliet, to jednoducho nejde. Nech sa páči, kto ďalšie sa chce vyjadriť. Nech sa páči. Ja som sa vám vyjadil ešte Mikovi Hanukovi, vysvetlím to prekovanie na Štrbskom plese, vieš, majetkoprávne vzťahy, ktoré tu vznikli po 90. roku, nikto z nás neovplyvnil, to nikto nevracia. Že sa tu predali podniky interhotelov, podniky kúpeľov alebo majetky, to nikto neovplyvnil. A teraz tu každý vykrikuje, keď sme neregulovali to prekovanie, to vznikne taká anarchia, stačí, že policajti trošku odbehnú z cesty, vidíme tu 5-6 motoriek na kraji parkovať, auta vidíme v lese parkovať, takže ono sa tu nedá, akože proste, že púčte sa nejaká samoregulácia toho Štrbského plesa. Dneska je, oproti socializmu je 1500 krát viac tých aut, čo bolo. Auta sú 1500, sú dvakrát také veľké, ako boli. Niekde bola Fiat 127, dneska majú ľudia dodávky a dneska na Štrbskom plese ide lyžovať, nie že ide rodina, jeden človek na bežkách, jedno auto. Čiže... Kratšie, dobre. Všetko viem. Tak som ti to upresil, že parkovanie, čo sa týka, hej. A nemôžete tu ukazovať, že ak toto, veď, a čo to starosta zbejú v roku 96. Druhá vec, vyklikujete tu veci, čo sa stali za pánom Ukoša, za to odsúhlasilo, ja neviem, parkovanie, čo pánom vieme, to tak sa odsúhlasilo, my to nevracíme späť. Hľadáme nejaké riešenia, o toto ide, hej. Hľadáme riešenia, kde môžeme aj pri našich bytových a tak ďalej. No. Dobre, ďakujem Juraj. Pani Čolová, nech sa ti páči. A potom pán vzadu. Ja by som chcela nadviazať na slova pána Hajnuka, pretože ja som jedna z tých, ktorí ten územný plán pripomienkovali písomne ešte v tom prvom termíne. K veciam, ku ktorým som nemala teda dostatok vedomosti, som sa nevyjadrovala, ale k mnohým postupne som dostala teda poznatky také, že aj tie, ktoré som nepripomienkovala, myslím si, že sa dajú riešiť inač, vrátanie vodojemu. Nadviažem na slova pána Hajnuka. V roku 1970 boli majstrovstvá sveta a denná návštevnosť sa pohybovala medzi 70 000 až 100 000 ľudí. Všetkých týchto ľudí prepravili električky a zubačka. A
aj kilanú a doprava autobus. Áno, samozrejme posilnené. To znamená, ľudia chodia tu za zdravím. Štrbské pleso treba zachovať ako klimatické miesto. Chodia tu za zdravím a súčasťou zdravia je aj pohyb. Prosím vás, my nevychovávajme dnes už lenivých detí, dnes už lenivých dospelých ľudí, ktorí už sa nedostanú naozaj bez toho, aby autom neprišli, ja neviem, 200 metrov alebo 300 metrov. Vychovávajme ľudí k tomu, aby chodili do Tatier za zdravím. A súčasťou zdravia je pohyb, čiže podľa mňa najlepšia verejná doprava je prechádzka od stanice železničnej do areálu, respektíve po okolí. A určite treba tie parkoviska zachytné budovať v podhorí, ale nie tu. Čiže to isté nájomné byty. Ja neviem, veď pán Gavalier hovoril na, neviem, či na shromaždení, alebo na obecnom zastupiteľstve, že tie apartmánové byty proste sú nevyužité. Kúpia si ich ľudia, ktorí majú peniaze. Komu slúžia? Nám nikomu neslúžia. Nám neslúžia. Slúžia Bratislavčanom, Košičanom, nejakým podnikateľom, ktorí proste si to môžu dovoliť. Preto som povedala, napísala na záver, že my sa ocitáme v dobe knihy Jano od Fráňa Krála, keď sme dobrí len ako pracovná sila. Takže toľko. Ešte dobre, Markuška, za chvíľočku. Len si chcem, ako, aby sme si dovysedli veci. Julo, ako pamätník tu, ktorého som ti rešpektoval, dopovieme si pravdu, aká je, lebo aby to takto bolo. Tu je bytové, máte tri bytové jednotky, tri sú? No, aj to prieteľ. No. A tie byty, boli niekomu pridelené, niekto si ich potom odkúpil, tak ako na Tatranskej štrbe. Súhlasíš? Ale odkúpili si to preto... Dobre, ale súhlasíš týmto postupom? Áno, súhlasím, bo... Počkaj chvíľu. A ty do tých bytov... Počuj ma. Do tých bytov sa už nikto cudzí nedostane, lebo musí mu ten, čo to má, predať. Súhlasíš? Áno. Veď sám ako predsa spoločenstva si mi hovoril, ten prenajíma. Ale ten, čo prenajíma, tak ho nepredá tomu, kto chce bývať, je to nájomného bytu. Ja hovorím o nájomných bytoch ešte raz. Nájomný byt je taký, že príde mladý človek, má nejaký príjem, lebo tam musíš splniť limit, že koľko môžeš mať financií ako plat. A tak môže ísť do nájomného bytu, do niekdokoľvek. Vtedy za minulého režimu sa vybudovali bytovky, popridelovali bytovky a po revolúcii sa povedalo, predáva sa za ceny XXX, tak? Áno. Viem, ako sme predávali na Tatranskej štrbe a tu ste určite podobný systém prešli. A to má konkrétneho vlastníka. Ja môžem vysvetliť tým bytom. Dobre, ale počkaj ma len, aby sme sa správne pokopili, čiže takáto je realita. Áno. Čiže tie byty majú konkrétnych vlastníkov, niektorí tu bývajú, ako Juro Straka, Peterček a ďalší, a niektorí to prenajímajú. A vy v spoločenstvách si tie veci riešite, tak? Áno. No a čo? My hovoríme o tých ľuďoch, ktorí by to chceli prísť dorobiť a chceli by mať nájomný byt. A spĺňali by podmienky zákona, že majú taký príjem. Ďakujem. Ale poprosím ťa, poďme ťa pomeniť. Markuška sa prvá hlasila potom tým. Nech sa ti páči, pani Vereniu. Bývam na Štrbskom plese od roku 1974. Prišla som sem niekto v ukončení vysokoškolského štúdia na Vysokej škole ekonomickej obchodnej fakulte so smerom cestovný ruch a spoločné stravovanie. Chcem tým, hovorím to vlastne len preto, že už v týchto rokoch sa v odbornej literatúre presadzoval, lebo bola taká dominantná teória, vybudovať pod vysokohorskými strediskami záchytné parkoviská a zabezpečiť prepravu vlastne turistov z týchto záchytných parkovísk hore kývadlovou dopravou. Odvesujem tým pána Hajnuka, že podstatne viacej vlastne návštevníkov Štrbského plesa sa zvládlo v tom 70. roku. A toto bola skrátka už v tých 70. rokoch takáto aj odborná teória. Ďalej by som už len tak v stručnosti spomenula, že v týchto časoch tej literatúre my sme dokonca
prepočítavali únosnosť návštevnosti jednotlivých vysokohorských stredísk. Konkrétne aj tu na Štrbskom plese, nepamätám si už tie vzorce, ale tiež to bolo určitým tým počtom limitované. Isté, že dnes sme radi, čím viac nás je tu, tým najmä podnikatelia sa vlastne akože vytešujú, majú príjmy v náväznosti na to, sú aj tieto odvodové povinnosti trošku také akože veselšie. Chcela by som povedať, že nechcem sa opakovať, pozorne som sledovala vystúpenie, vlastne zasadnutie z toho 3. júla, verejné zasadnutie v Tatranskej Štrbe a v plnej miere sa zhodujem s viacerými diskutérmi ako pánom Švorcom. Môžem si sa s pánom Švorcom, s pánom Gavalierom, s pani Čalovou. Štrbské pleso malo voľakedy imidž perly Tatier a prírodných klimatických kúpeľov. Perla Tatier mu možno zatiaľ ešte ostala, lebo Smokovec není o nič lepší. Nechcem plakať nad rozliatým liekom, vyjde tu na stavby Like, alebo tej otrasnej veže, tam v bežeckom areáli, ale prírodné klimatické kúpele by sme už asi tak jednoznačne nezvládli, najmä kvôli tomu kysličníku uholnatému, tomu obrovskému počtu aut, ktoré najmä cez víkendové dni a cez sezónu sem vôbec prichádza. Máme tu zhruba 3 prechody pre chodcov. Je veľmi ťažké sa dostať z jednej strany na druhú. Som rada, že sa teda toto bude riešiť, ako tiež som rada, že mnohé veci, ktoré boli predmetom diskusie aj na verejnom zhromaždení v obci Štrba, boli už vlastne stiahnuté. Ďakujem mladým spoluobčanom z obce Štrba, ktorí možno inicializovali toto zhromaždenie a zároveň sa ospravedlňujem tebe, pán starosta, aj poslancom, s ktorými som priateľka, že mnohom, čo sa týka Štrbského plesa, sme není na jednej vlnovej šírke. Ďakujem. Pán Hajdu, vy ste chcel a potom pán Štefánik. Vy chcete ešte, ste v tej sále, asi už nie? Ja k tomu bytu. Prepáč, Žuko, nech sa páči. K týmto bytom môžem povedať smelo a to, že to bola genocída obyvateľov Štrbského plesa. Humanná, je to protirečenie, dáme tomu. Genocída, bolo tu 500 ľudí, 600 vysťahovali z prostoru. Vysťahovali z prostoru, kto bol silnejší v kramflekoch a mal na sudcu, dostal byt. Kto bol slabý, ja poznám tých ľudí, to bolo... Ale roku to bolo, Juko? To bolo... No. Heliod, ja to čaj zúra. Áno, ja Heliod, ale to je to nikde sa nepíše teraz, tu bolo 600 ľudí. My sme tu mali rengen, my sme tu mali kino, my sme tu mali plavárne, na 5 mestách tanečná hudba bola, všetko to tu bolo. A teraz tu vôbec nič není. No a teraz poviem s tými tromi bytmi, aby ste vedeli, jak to dopadlo. S tými tromi bytmi to dali, s tromi bytokami, jak dopadlo. Jedna, druhá, tretia, Tuček spal prvý, potom tam bol Smrek, zo Smreku ho zvalali a povedali, keď ja mám papier, čo si oni písali, že čo tam idú stavať. Pre zamestnancov kempinského ubytovanie, počúvajte takto, je ubytovanie. Viete, kde sú zamestnanci kempinského ubytovania? U nás v bytovke 6 bytov, robia bordel, mám s nimi veľké tieto ťažkosti, musím ho sadať takto, a takto to je. Treba šatnúť na tieto záležitosti, bo to je nenormálna záležitosť. A tam v tomto smreku, čo povedali, že pre zamestnancov, tak tam býva asi len jediná riaditeľka, a ostatné všetko sa predalo ako apartmán. A to vždy takto nás klamú, prvé ide takto, potom pôjde zmena tohoto. To už sme sa rovnúko zastavili na tým.
Júko, kto bol investorom tej bytovky? Vlastníkom teda? Vlastníkom tej boli... Obec to nebola. Nie, kúpené boli, no ale to sa vždy povie, kto bol, to vždy niekto zle urobí tam. Dobre, ešte raz. Tak ako si povedal, postavili to pre zamestnancov Kempinského. Kempinského, áno. Boli oni vlastníci. A kúpeľo, áno, boli oni vlastníci a oni urobili to, čo urobili. Aby to neznelo, že to im, že obec to urobila, dobre? Povolenie im dala. Povolenie nikto nedalo na to. Povolenie dáva obec. Pani čomu? To územnému plánu k bytovému domu. Bytovému domu. Ešte za vysoký tátier asi začal, ktorýkrát dostali povolenie. Tak isté genocída, čo si hovoril. Kúpele. Je to genocída. Kúpele, kedy boli zrušené? Kúpele. 2006? Skore trochu. 5, 4, 3, 2, no. Neviem teraz tie roky, jak zrušené, ale keď si pozrite radu kúpeľov, kto tam bol, tak sa zrozíte. To nie je o nás, o našej správe. Ja to neviem, ak sa k tomu vyjadriť. Ja chápem, lenže kde sa máme uvratiť? Na ambare, na obude? Ale nie, no tak ako my sa rozprávame o tom. No nie, bo ja takto poviem, ja nič neobvinujem, že by to obec zle urobil. Ale ja viem, ako to ty myslíš, že niektorí to inak posunú, vieš? A? Veľa sa zle urobilo, aj keď bol pod vysokými Tatrami, teraz tiež sa niektoré veci pustili, ktoré sa nemali pustiť, no ale tak sa robí, no. No a najviac ma mrzí tých 30 eur, čo musím platiť, keď chcem ísť do Kempinského. Kto vôbec dal súhlas, že tam môžu oni rampy postaviť. Ja toto nepochopím. Je to ich pozemok. A oni môžu na svoj pozemku si rampy. Je to ich pozemok. Uj, Bože, to už sa nebudeme vôbec korunovať. Preto som hovoril o cestách, aby boli verejné. Ale to bola verejná cesta, kto ju predal. Ja viem, že bola verejná. Ale veď si sám povedal, kto ju predal predtým na začiatku. No. On ju nepredal, on ju dal do najmu. Teraz už musíte to predať. Ja už neviem ako. Ale nie je to v našej správe. Stačí? No, to stačí. Naše svetla tam nesmieť a my to neplúhujeme. Ja verím, ale to ťažko potom niečo vidieť. Nech sa páči, pán Štefánik, sa chcem vyjadriť. Veľmi málo je tu podnikateľských subjektov. Je len vlastne skrátke, naozaj za tie podnikateľské subjekty chcem nejako ukludniť aj alebo oznámiť verejnosti občanom, že nám naozaj tiež podnikateľským subjektom nie je ľahostajné, že sa tu parkuje krížom krážom a chcem vám naozaj oznámiť, že prebieha niekoľko komisií, ktoré naozaj zložených z ľudí, ktorí tu žijú a podnikajú, nie z cudzí ľudí, ktorí tu len prídu do roboty, alebo postavia apartmánové domy a odídu, ale skutočne živí ľudia, ktorí tu sme, Peter Tomko, Peterček, ktorý naozaj záleží na tom, aby sa neparkovalo hoci kde. Prebiehajú naozaj bez veľmi, veľmi živé diskusie na túto tému, takže určite to parkovanie nie je jednoduchá záležitosť. Asi vnímate všetci, že to centrálne parkovisko je v takom stave, akom to je. Každý sa ma tiež na to pýta, no bohužiaľ nie je to majetkom našim, je to majetkom mesta Vysoké Tatry, s ktorým je momentálne veľmi ťažká debata. Hoci by sme veľmi radi využili iba to parkovisko, ktoré je, a nezasahovali do žiadnej zelene. No ale sú teda tie tlaky také, ja viem, že niekto povie odbremeniť tú dopravu. V letných mesiacoch ja to nevidím problém, vidíme to všetci, že autá sú postavené smerom na Podbanské, smerom na Vyšné Hágy. No skúste v zime sa prejsť nejakou štvrťovou rodinou, ktorá príde, ja neviem, z Podhoria lyžovať, aby mali ísť z centrálneho parkovisku pešo. Takže to je tiež nereálne, pripravujú sa teda nejakým spôsobom, či pulzačná lavonka, alebo nejaký spôsob dopravy do areálu. A ešte jednu vec k tým bytovkám. No tie bytovky naozaj vzýšli aj z nás, z ľudí, ktorí tu podnikáme. Sú obrovské tlaky na nás, že zatvárame skoro prevádzky, že ľudia sa nemajú ako dostať domov. No skutočne tlačíme aj my, aj na samosprávu, aby sme tu mali takúto vlastnú bytovku pre našich zamestnancov. Nie pre ľudí, ktorí to bude predávať obec, apartmány, ale naozaj pre nás. Takže skúsme sa aj nad tým zamyslieť, že vlastne chceme tu tiež trošku omladiť, chceme, aby tu mali ľudia žili, aby tu ľudia
fungovala. To je reprodukcia toho, čo to bolo. Tiež dostali zamestnanské byty. Tie byty tam nie sú tiež postavené, ale boli postavené pre zamestnancov. Takže ja si myslím, že aj naši zamestnanci sme sa posunuli o 20-30 rokov dopredu. Aj naši zamestnanci si zaslúžia dôstojné bývanie a nie ísť poslednou zubačkou dole 22-40 a musíme zatvárať o 10:00 prevádzky. Takže skúste aj nás týmto pochopiť, že naozaj chceme. Nechceme to urobiť z toho nejakú nápadu. Pán Hajnok, nech sa páči. Čo? Pán Hajnok, nech sa vám páči. Páči, rušite rád. Poďte na konci sa rozprávať. Nech sa páči, pán Hajnok. Pán Hajnok, hlasili ste sa. Ja chcem len nadviazať. Jaký by bol problém vyriešiť dole niekde na štrbských vašich pozemkov po Tatranskej štrve, nejaké centrálne zachytné parkovisko a kľudne by tu mohli chodiť ľudia bez problémov, bez nervozity, by sa vzduch sa neničil, cesty by sa neničili, rampy by mohli zmiznúť, lebo to robíš zlý dojem, kamery takisto, no, my sme kamerované, no kvôli čo, turisto kamerujeme tie parkoviska, aby sa nekradlo, samozrejme. Ale keby boli dole tie autobusy alebo auta, a nie je problém, však v 70. rokoch tu bolo toľko ľudí chodilo a cíhali aj kiradovka, aj zubačka a ešte ďalšia vec. Však vydávate tú knižku a tam sa píše o Štrbskom plese, že to boli prírodné černé kúpele. A prečo netlačíte teraz, že sa niečo neurobí? Ja som tu prišiel bývať, lebo dcera mala zdravotné problémy a sa z toho dostala. A vy tu malo, ktorí už máte také malé deti, alebo nemáte ich tak chorí, že nemusíte využívať prírodné kúpele. Tak prečo sa nejde na vládu tlačiť, aby spojaznili kúpele? Však poznám kopu ľudí, ktorí v tejto nadmorskej výške, keby neobili 2 až 3 týždňa, možno aj viacej, tak im smokovec to nedá, alebo výšne hagy, alebo nejaké nohy, museli v tej nadmorskej výške byť. A toto sa nikto, to sa nikto, to len každý, ako len parkoviska, auta by mohlo zhodiť. Tak to sa vrátme teraz, lebo... Auta vystúpiť, ale skúste počúvať. Počet aut narastá, počet aut narastá. Kúpele tu boli. Kúpele boli, tie kúpele patrili niekomu. No, a ten, kto si ich kúpil, urobil to, so súhlasom zase všetkých štátnych orgánov. Ale... Vy nechápete, čo chcem povedať? A vyjaduje sa aj k tomuto aj kúpeľná komisia, ktorá je zriadená centrálne v Bratislave. Takže vy nehovorte, že my máme zriadiť kúpele. Ja netvrdím. Keď sa zrušili Helios, ale vy si zrušili aj kúpele. Lebo teraz sú to naše pozemky tu všetko. Žiadne pozemky nie sú naše. Si ich vyhrali. My sme nevyhrali žiadne pozemky. Ešte raz, pán Hajnok, vidím, že neviete, ako to je. Miro. Obec. A kto ich spravuje potom? Ešte raz, obec spravuje územie Štrbského plesa. A čo sa týka pozemkov, sme nemali žiadne pozemky a kúpili sme pozemky pod Skokanskými mostíkami od SZTK. To sú pozemky, ktoré máme a pár drobných pozemkov po Štrbskom plese. My nevlastníme vlastných štát, štátne si Tanatu, vlastných Urbár, pozemkov spoločenstvo Urbár a súkromníci. A teraz sa prečo nevyjadrujú to z toho štátu, nikto tu není? Vie o tom, že sa to radšie... Samozrejme, oni boli pozvaní, keď sme s tými odbornými organizáciami a oni počúvali a dali stanovisko. Dobre, ale počuli od bežných ľudí, ako som ja, jak je tu tých starších párek ľudí, čo to býva na plese? No veď im to povie, veď bývajú v tých štátnych lesov, veď aj tu, aj na Popradskom bývajú tí zamestnanci. Aj tí šéfovia sú blízko... Ale kde boli v tých rokoch? To sú mladí ľudia, oni to nezažili, čo to bolo. Dobre, ale len aby sme žili zase v takom pozrieme. Kde by sa mohli tie zachytné parkoviska na tých nevyužitých nejakých lokatách? Dobre, keď hovoríte o zachytných parkoviskách, hovorí o tom aj pani Vereniová. Skúsme si povedať, ktoré zachytné parkovisko, ktoré bolo určené ako zachytné v Tatrách, funguje? Povedzte mi. No už nič, lebo ja som vám pýtal... A prečo nefunguje pod Smokovcom? Prečo nefunguje pod Lomnicou? A to by sa dalo všetko spojazniť. No a teraz, a čo chcete, aby my sme čo robili? No ale však... Ale my sme nemali určené zákyky parkovisku tu na Štrbskom plese. Riešime tú dopravu. Ešte raz, nebolo určené zákytné parkovisko, že je tu niekde nižšie. Ale však to chcem povedať. Ja sa pamätám, keď som tu prišiel na tie majstrovstvá sveta, vo Svite som musel vystúpiť z autobusu a tam boli zachytné parkoviska. A ja som bol na majstrovstvá sveta. A ja viem, ako som šal. A boli na Štrbskom plese. Ale ešte raz, myšlienka je dobrá. Preto, keď sa hovorilo o tom, že sa bude lyžovať dole, ako riečovi, my sme to vtedy podporovali.
s tým, že dole by boli parkoviska a hore by vyšla lanovka. Bohužiaľ, pri posudzovaní prírody na životné prostredie projekt neprešiel. Hej? Takže to je tak. A čo sa týka toho, že hovoríte, prečo nie dole? No dole zas tie pozemky niekom patria. Obec má jeden pozemok, kde je nakresená výdovka. Hej? A tam nemáme my iné pozemky. Keby šlo to o verejnom záujme a hlavne o toto prírodné klimatické kúpele, ktoré tu boli také. Ale sa nie sú. No nie sú, to mi jasné, ale kto to urobil? Ale nie my. A čo my sme urobili s kúpelami? Tak ja to chcem povedať, že proste teraz máte možnosti, lebo spravujete tieto. Áno, my sa snažíme spravovať. Áno. Ale zás nechcete, aby sme niečo 20 rokov dozadu napravili 30 rokov. Ja nechcem, ale vy asi chore deti nemáte. Títo mladí ľudia... Ale ja vám rozumiem, si predstavte, že vám rozumiem. No. Takže to len chcem vám povedať. Ďakujem. Nech sa páči, pán Garaj. Potom vzadu, potom je. Volám sa Garaj, som občan Štrby a len dve veci by som chcel. Ohľadom tej vody v začiatku som to nejak dobre nechápal, potom som si to trochu naštudoval, že bo to je v skalnej morene, no ale ja som za, aby sa tam urobil ten vodojem záchytný, lebo ozaj čerpať vodu dole od Popradského plesa a tak, hej. A to nie, že len aj tie čerpadla sa opotrebovali a toto by šlo so samospadom. A druhá vec je, teraz sa ide rekonštruovať zubačka. Neuvažovalo sa dopredu, že sa potiahne tá zubačka až k ufisu? Keď sa uvažovalo, v minulosti boli také plány, že sa potiahne do dediny. A s týmto tuná, že sa odbremení treba aj z toho centrálneho parkoviska, že nemusia chodiť kyvadlovú dopravu ľudia, keď už prídu tu lyžovať a idú z Tatranskej Štrby, z Lieskovca a sa podvezú hore, alebo priamo z toho parkoviska by namiesto kyvadlovej dopravy išli zubačkou hore, v ufisu. To je všetko. Ďakujem, Michal. Čo sa týka toho, všetko musí byť v územnom pláne Slovenska, kraja a tak ďalej. Takže no, tento zámer nebol. Zubačkari obnovujú trasu, pôvodnú trasu, akurát predĺžujú nástupišťa. Predĺžujú. A čo sa týka predĺženia zubačky do Štrby, tam to je tá filozofia, že keď sa presunie stanica z Tatranskej Štrby na tú novú stanicu, tak tá kolaj bude zvyšná. A že tá kolaj, ktorá dneska, po ktorej chodia vlaky do Štrby, tak tam dania by sa urobila zubačková prístupová trasa. To je celá. Ak tú kolaj nebudú prekladať a ostane tam pre vlaky aj do budúcnosti, že znižia rýchlosť nie 160, ale bude 120, tak žiadna zubačka nepôjde ani do Štrby, lebo to súvisí s tým, že najskôr musia rekonštruovať železnicu a potom bude sa rozprávať o zubačke. Ale poprosím pána spracovateľa, skúste nám povedať malinkus k tomuto, k tej doprave. Či je to také jednoduché, ako keď investor, to znamená železnice, štát, chce modernizovať vlaky, ja som bol rád, že modernizujú vlaky a že niečím sa tu prispieje. A my hovoríme, že keby sme to potiahli až v ofisu. Nech sa páči. Dobrý deň. Dovolte mi zareagovať na dve veci. Jedna je tá, čo pán starosta naznačil. Chcem povedať, je tu tá debata o doprave. Naozaj to je kľúčový problém Štrbského plesa a celého tohto územia. A ja budem rád, že či aj tá komisia podnikateľov, ľudí, ktorí tu sa živia prácou, prispieť nejakým návrhom k možnému riešeniu doprave, ale aj takéto nápady z odobčanov, čo by sa dalo urobiť. Tam je základný problém, že kto to zrealizuje. Naozaj nie je obec, ten inštitút, tá organizácia, ktorá má budovať železnice, zubačky, vleky, to sa musí vyvinúť tak, že teda tie zase príslušné organizácie musia pripraviť nejaké plány, návrhy a tie sa potom môžu predmetnúť do vodného plánu v obce, samozrejme zo súhlasom obce, po prerokovaní. V prvom rade sa povedať, už súčasný územný plán obsahuje návrh budovania záchytných parkovisk medzi Tatranskou Štrbou a Štrbou. Tak ako pán starosta povedal, bolo to naviazané aj na ten zámer, na spracovanú štúdiu, investičný zámer, prestavby tráte železničnej, tej hlavnej, ktorá je zo Žiliny na Košice, na 160 km rýchlosť prevádzkovú, kde mala byť premiestnená stanica
železničná stanica Štrba práve do toho územia medzi Tatranskú Štrbu a Štrbu a nadväzí na to, by tam mohol vzniknúť taký dopravný úzol, kde by teda ľudia aj z vlaku, ale aj z individuálnej dopravy, tým, že z diaľnice, z tej križovatky diaľničnej pri Štrbe, zišli do priestoru tam pri Štrbskom hrybníku, kde na druhej strane cesty mala byť nová železničná stanica, kde by boli zachytné parkoviská a odtiaľ by mohli chodiť napríklad s modernizovanou zubačkou s podstatne vyšším, ale prepravným výkonom, teda väčšími súpravami a častejšími spojmi, by mohli chodiť ľudia na Štrbské pleso. Žiaľ, momentálne neviem, či sa my tejto realizácie, tejto myšlenky dožijeme, pretože počúvame o tom, že zase je malo peňazí a že sa hľadajú nejaké úsporné riešenie, stanica má zostať tam, kde je, a o to sa budú musieť potom odvíjať aj nejaké následné úpravy tej pôvodnej koncepcie. Takže koncepcia je, ale či sa takto zrealizuje, ako v územnom pláne je, to momentálne nevieme povedať a hlavne časov nevieme povedať. Na to by mala nadviazať aj ďalšia časť. Ako sa z tej stanice ľudia dostanú ďalej? Ja plne súhlasím, že v lete peši turisti ideálne by bolo, keď išli pešo. Osobne si myslím, že naozaj pešia zóna až niekde po FIS by bola ideálna. Problém je v zime. Jedná, aká je dneska, tam sú tie lyžiarské vleky. Jedná, aká je dneska už výstroj lyžiarska. To nie je ako v 70. rokoch, keď boli kožené lyžiarky, pokotník, lyže ľahočké drevené a každý sa prešiel. Ja som tiež chodil ako chlapec lyžovať sem a som išiel z centrálneho parkoviska pešo až po zjazdovke. No dneska takto lyžiarky nepôjdu. V tých ťažkých lyžiarkách, v tej výstroji, prilba, všetko, čo majú predpísané, dneska už pešo tam nikto nepôjde. Preto sa objavil v tomto náboru zmenu doplnkov nápad, že urobiť nejakú lanovku, ktorá by išla od stanice, od centrálneho parkoviska až ku zjazdovkám, aby sme tam nepustili auta. Aby naozaj pri tom centrálnom parkovisku končili auta a ďalej bola len pešia zóna. No objavila sa obrovská kritika. Celé Slovensko sa zburilo proti tomu, že nebudú môcť chodiť auta ku FISu. Takto to treba vidieť. Takže treba na tejto budúcnosti pracovať, treba nejaké vízie urobiť. Aj hovorím v spolupráci tu s tými ľuďmi, ktorí tu podnikajú, majú tu zariadenia a rozmýšľam nad tým, ako to v budúcnosti má fungovať. Ja si naozaj myslím, že budúcnosť musí byť založená na tom, že sa obmedzí množstvo osobných aut, ktoré prechádzajú Štrbským plesom. Ale ako to urobiť? Treba diskusiu, treba návrhy aj technické riešenia navrhovať, lebo vidíme, že každé riešenie má aj prívržencov, aj oponentov. A treba si potom naozaj s kľudnou hlavou rozmyslieť a vybrať, čo je pre budúcnosť Štrbského plesa najlepšie. Prosím vás pekne, hlásime sa za chvíľu, vnímame ďalšie verejné zhromaždenie. Takže vy ste v Štrbe rozprávali, takže hlásim, hej. Ešte jednu poznámku k tomu vodovodu. Návrh, ktorý spracovala odmodernizácia pre vodárne, vychádza v prvom rade z dôvodu toho, že je potrebné dodržať platné zákony našej republiky. Ten stav, ktorý je teraz na Štrbskom plese, nie je v súlade so zákonmi tejto republiky. S vodohospodárskou normou. Zásobovanie na Štrbskom plese hľadiska výškových je rozdelené do dvoch tlakových pásiem. Podľa zákona každé tlakové pásmo má mať vodojem, má tam mať istú kapacitu vody, zásoby, pre prípady poruchy, pre prípady zvýšenej potreby, pre prípady požiaru. Tá dolná časť Štrbského plesa je zabezpečená tými vodojemami, ktoré sú pri Štrbskom plese. Ale horná časť od panorámy FIS, tá takto zabezpečená nie je. V prípade dlhodobejšieho výpadku elektrickej energie, v prípade zvýšeného nejakého odberu, keď tam bude nejaká veľká akcia, a v prípade požiaru, táto časť Štrbského plesa nie je zabezpečená v súlade s týmito zákonmi. Veľmi správne hľadá vodárenská spoločnosť riešenie. To riešenie
Dokonca si dali tú námahu, že vy počítali potrebnú kapacitu tých vodojemov nie podľa normy, lebo museli by byť podľa vyhlášky dvojnásobne väčšie, ale síce tá vyhláška pripúšťa, že aj podľa skutočného odberu. Oni si dali tú prácu, že zistili si, aký je skutočný tu na potrebný odber alebo priemerný odber vody na školskom plese v tých zariadeniach, lebo dneska zariadenia treba povedať. Hospodária s vodou, tie moderné zariadenia s vodou, s vodou hospodária, oveľa lepšia ako kedysi. Už sa toľko vody nepúšťa, poviem tak, na darmo, takde tade, ale každý si tú vodu váži, lebo už niečo stojí. Takže preukázali, že tie vodomy môžu byť menšie, ale je ich potrebné dať. A teraz je otázka, že kde? Musia mať istú výšku, aby fungoval ten systém gravitačne, technicky. Takže oni navrhli v istej výške vodojem. Môžu miestni znalci pomeru prispieť k tomu, že či to má byť viac vpravo, viac vľavo. Ale proste musí ten vodojem byť v istej výške, aby to fungovalo. A je potrebné, aby bolo zabezpečené bezpečnosť, život, zdravie ľudí v hornej časti Štrbského plesa. Na to je ten vodojem potrebný. Ďakujem pekne pánovi Rigusovi, chcem sa opýtať obyvateľov Štrbského plesa. Chce ešte niekto sa prihlási? Meno? Takže pekný deň prajem, volám sa Zoltán Kuták. Na Štrbskom plese bývam od 77. roku. Keď to tu tak počúvam, mal som možnosť asi pred 20 rokmi byť vo Švajčiarsku v Cermate. Už vtedy tam boli obrovské záchytné parkoviská a do tej podstatne väčšej osady aj rozdielnejšieho ekosystému mali viazť len elektromobily. Pred 20 rokmi, bavím sa. Ja keď to tu tak sledujem, pán Sikora, v prvej rade toto je národný park. Ja mám dojem, že tu sa z toho stáva lunapark postupom času. Že tá ochrana prírody, tu sa rieši také parkovisko, hen taký vodovod, taká bytovka. Tu ochrane prírody, o krehkosti tohto ekosystému, to takmer nič tu nepadlo. Čo myslím je, preto fungovanie, preto zachovanie, aby to plnilo ten svoj účel, malo by byť na prvom mieste, podľa môjho názoru. Ale skôr tu idú do popredia ekonomické a nejaké také, či už územné, alebo mocenské požiadavky. Už nebohý pán Bublík, čo bol veľký znalec, tak žiaľ jeho pani tu nie je dneska, už pred mnohými rokmi povedal, že konkrétne pre Štrbské pleso je najlepšie, keď je škaredé počasie mimo sezóny, nie sú tu ľudia, nie sú tu auta, vtedy tá príroda sa tu regeneruje, žije a vtedy ten ekosystém, krehký, malý ekosystém v porovnaní s tým švajčiarskom Alpami, čo je mega väčšia rozloha, má možnosť sa regenerovať a zachovávať sa pre ďalšie generácie. To bol asi môj postup. Ďakujem pekne. Chcem vám povedať, čo sa týka ochrany prírody, ochranu prírody, vyjadrujú sa 4 organizácie, ktorým ku všetkému sa musia vyjadriť ako sú vlastné stanovisko. Takže ja som prezentoval len návrh, ale čo sa týka stanovisku, musí prezentovať ako ochranári prírody. Takže to bude. Janko, skúsme ešte to, ešte vy ste zo Štrbského plesa? Nie. Štrbiani ste sa vyrozprávali v Štrbe dosť. Nech sa páči, vy ste zo Štrbského plesa. Pán starosta, ja sa chcem opýtať, či chcú občanie, volám sa Janu Kalo. Janko, o pol šestej máme schôdzu na Tatranskej Štrbe. Pár viet, aby som povedal. Áno, ale ešte pýtam sa ľudí zo Štrbského plesa. Ale táto schôdza je pre ľudí zo Štrbského plesa. Aj v Štrbe bola, pán Stráka tam mal. Dobre, a vy ste už povedali piatý. Ja sa pýtam ľudí, či chcú vystupovať. Ale nehovorme o tom, pár vied, pokusím. Áno, dám ti slovičko, ale spýtam sa ešte, kto zo Štrbského plesa chce hovoriť. Vy nie ste zo Štrbského plesa. Ja nie som zo Štrbského plesa. Dobre, posledné slovo dávam pánovi Gavalierovi, potom končíme a presúvame sa na Tatranskú Štrbu. Nech sa páči. Len ku koncu, čiže neviem, aký bude príjem. Len k tým parkoviskám. Mám tu plán
návrh územného plánu z mesta Vysoké Tatry roku 2005 bol hlavnou prioritou riešenie parkovania. Ja nechcem fandiť mestu, ja som fandil, že kataster má patriť 4. Už vtedy bola prvý bod a najzákladnejší rekonštrukcia centrálneho parkoviska a k tomuto územnému plánu som ja navrhol pulzačnú lanovku. Teraz už niekto hovorí o pulzačnej lanovke, ale to to viete. Čiže teraz sa rieši parkovanie. Od roku 2008 mal obec Štrba kataster Štrbského plesa a až teraz sa rieši parkovanie. Ja som prieskal poslancovi Mackovi, keď čítal tú proste viziu toho parkovania. Napísal to pán Jarián Bekavrý, bolo to výborné. Prečo sa od roku 2008, keď obec prevzala tento kardinálny problém neriešil? No riešil sa parkovaním na štarte celý Bežeckých priadí. Nechcem byť to vodojem. Ja som nepovedal, že netreba vodojem. Ja som povedal aj na obecnom tomto, že tam hovoril ten vodárenskej spoločnosti, že treba akumuláciu vody. Akumulácia nech sa urobi pri existujúcom vodojeme a v dnešnej dobe na gravitáciu, pán architekt, máme čerpadla. Ja viem, čo je technické zasnižovanie a čerpadla my sme si urobili tlak, pocitne, kde sme chceli, aký sme chceli. To len k tomu. Tiež som nebol proti WC okolo jazera. Len som hovoril, že nestávajme nové budovy v lese, kde bude problém s ochranármi, so štátnymi lesmi, ale ich pričleňme k existujúcim objektom, ktoré už kanalizáciu majú. A nie vytvárať niečo nové a veľké stavby. Od tých nových stavby by sa musela nová kanalizácia kopať a podobne. Čiže toto sú také veci. Napríklad aj k tým veciam, ešte jednu vec. V tomto čase, keď tento návrh bol, sa už hovorilo o Krempinskom, tri betonové plocky vtedy a tak, no odrazu je ich 8. Pokiaľ mám informácie, tiež som sa pýtal, tak na 5 týchto plociek dal stavebné povolenie mesto Vysoké Tatry a tie 3 ďalšie, neviem, či sú čierne stavby, alebo čo. Ďakujem. Ďakujem pekne. Takže, milí občania, ak dovolíte, je 17 hodín aj 5 minút. My o pol 6. otvárame verejné zhromaždenie na Tatranskej Štrbe. Ďakujem vám pekne za účasť. Každý ste mali možnosť sa vyjadriť, ktorí ste mali záujem obyvateľia. Ja som nemal možnosť sa vyjadriť. Ale si, nemôžeme to predĺžovať. Ja som zvolal schôdzu, aby viete termíny tých schôdzí. Tak... Správca Štrbského plesa vystanol Štrbe. Nový správca Štrbského plesa. A vy ste nerozprávali koľko? Ja som rozprával. Skončil som rokovanie. Ďakujem vám pekne za účasť. Majte sa krásne. Takže... 15 sekúnd, ste mi dal času. Ja som sa chcel pýtať, čo bude s ďalšími obručmi, keby ste to tu povedal. Bavíme sa to o nejakých záchodoch, povedzte nám to, obruči sa všetko bude stávať. Čo to je pre nám dôležité? Nie je nejaké iné záchody? Ďakujem. Ďakujem.